Ahojte priatelia, vítam vás na začiatku novej sezóny kariéry trénera, kde aktuálne pôsobím ako hlavný tréner FC Middlesbrough, ale teda keďže je to kariéra a ja som v tejto sérii karierista, takže budeme chcieť uspieť a teda hlavne ako Slováci budeme chcieť zanechať čo najväčšiu stopu vo futbalovej Európe. Ale to samozrejme bude časom, to sa ešte sťahovať neideme, to je ešte ďaleko. Takže vás ešte raz vítam a keď sa vám bude video páčiť, poteší ma samozrejme akýkoľvek komentár, prípadne like či odber. Takže ďakujem vám krásne a môžeme ísť na to. Vítam vás teda na začiatku novej sezóny, kde v tej predchádzajúcej sme dopadli samozrejme fantasticky. V podstate sme vyhrali Championship, aj keď to bolo tesné, ale myslím si, že už pár kôl pred koncom sme si zabezpečili postup a teda nakoniec sme sezónu aj vyhrali. Ako najväčší úspech teda považujem samozrejme titul, ale druhý najväčší úspech bolo v finále FA Cupu, kde sme teda nakoniec podľahli Newcastle. Čo ale absolútne nevadí, pretože už to, že sme sa dostali do FA Cupu, je absolútna paráda. No, možno ste si všimli, že sme sa v čase trošičku posunuli ďalej oproti tej medzisezónnej príprave. Ja som spomínal, že vlastne tou prípravou ako takou vás samozrejme trápiť nebudem, myslím tými zápasmi. Všetko ostatné sme si v tej medzisezónnej príprave ukázali, je na to špeciálne video. Pozrite sa, kľudne, kto nevidel, tak určite na to mrknite, je tam v podstate komplet všetko od konca sezóny až po vlastne začiatok tejto novej. Je tam vlastne vysvetlené, sú tam odchody hráčov, príchody nových posíl, je to tam toho naozaj veľa, takže kto ste nevideli, určite skočte pozrieť. Môžeme sa aj v rýchlosti mrknúť na to, aké prestupy teda sa u nás udiali. Tuto to môžeme krásne vidieť, takže priviedli sme pomerne dosť veľa posíl, nie všetky boli kupované, mali sme aj pár hráčov z voľného trhu, v rýchlosti si to môžeme prebehnúť. Takže je tu na pravú obranu Alexander Bach, potom je tu na ľavú obranu Josh Doig, myslím si, že dve veľmi silné posily, ktoré by nám mohli v Premier League pomôcť. Ďalej stredný ofenzívny záložník Dele Bashiru, pravá ľavá záloha je tu De La Vega a El Mala. Hlavne tento El Mala bola vynikajúca kúpa, tam sme čakali vlastne na predaj nášho predchádzajúceho najdrahšieho hráča, ale myslím si, že skvelá kúpa, tento chalan má potenciál, myslím si, že až nejakých 86 alebo 7, ak sa nemýlim, takže naozaj super. Ďalej tu defenzívny záložník Abdullahu, ktorý teda myslím si, že by nám mohol naozaj tiež pomôcť, pretože je to mladý chalan, ktorý má 22 rokov iba a pomerne vysoký potenciál, takisto okolo 84, takže to je skvelé. No a dvaja hráči, ktorí boli z voľného trhu, ja som celú minulú sezónu, respektíve celú tú polku sezóny, ktorú som trávil vlastne ako tréner na lavičke, hovoril, že chcem priviesť brankára Martina Dúbravku, keďže je to jeden z tých cieľov, že budeme mať dvoch Slovákov minimálne v tíme. No a v podstate Martin Dúbravka bol po konci minulej sezóny na voľnom trhu, je už teda 37 ročný a overall mu klesá. Ale myslím si, že pre nás ako nových členov Premier League bude Martin Dúbravka fantastická posila, pretože tu pôsobil dlhé roky v Premier League a keďže Burnley vypadlo v minulej sezóne, tak z nejakého dôvodu proste asi mu končila zmluva, nechceli ho ďalej, tak čakal na voľnom trhu a teda my sme ho oslovili a súhlasil s našimi podmienkami. Takisto je tu aj Jefferson Lerma, ten má 31 rokov, fantastický defenzívny záložník a taktiež bol na voľnom trhu. Nie sú tí hráči vôbec lacní, nebudeme si klamať, však vidíte tie sumy, ale myslím si, že naozaj by nám mohli veľmi pomôcť. Čo sa týka týmu, tak teda vyzerá to aktuálne takto, máme 4 útočiacich hroťákov, samozrejme rozmýšľal som aj nad tým, že by som priviedol jedného veľmi silného hroťáka, ale myslím si, že Dávid Strelec a Kalizene túto úlohu naozaj zastanú ako hlavní útočníci a verím im, proste chalani si to zaslúžia, po minulej sezóne naozaj nastrelili kopu gólov a myslím si, že tú miestenku v tom prvom týme by mali mať 100% istú. Chalani, ktorí tu boli na striedanie, je tu Conway, je tu Force, takže to, ktorý sa vrátil myslím si z hosťovania, ten bude ako taký záložník a miesto týchto chalanov, keby sa im nedaj Boh niečo stalo. No a taktiež tu máme ďalších v podstate na každom poste som sa to snažil zdvojiť alebo strojiť, nech naozaj môžeme striedať v prípade pohárov a čohokoľvek ďalšieho, nech naozaj sme túto sezónu úspešní.
Defenzívni záložníci sú 4, ľavá záloha 3, takisto hovorím pravá záloha a podobne. No a tuto už vidíme obrancov našich. Na tú strednú obranu myslím si, že posilňovať nebudeme musieť, aktuálne máme dvoch. Už aj pomerne vo vyššom veku, ale skôr by som povedal, že to je taký zrelý futbalový vek, 28-29, takže tam myslím si, že skúsenosti už sú. Ďalej je to mladý Malanda, ktorý rastie, je aktuálne našim najlepším hráčom, čo sa týka stredných obrancov, takže určite bude dostávať príležitosti. No a na tej ľavej obrane je tu Neto Borgs, ktorý sa vrátil v minulej sezóne z hosťovania, a takisto je to tento Alex Bangura, ktorý si myslím, že bol pomerne silný. A ako som už spomínal, tak bránkári teda Dubravka a Dieng, ale Dieng myslím si, že bude fajn dvojka, aspoň na tej poháre, uvidíme. Chcel by som ho 100% zatiaľ zanechať v tíme a určite priviesť možno nejakú posilu, alebo ak sa podarí Kamilovi Slavikovi uspieť tak na hosťovaní, tak myslím si, že on by mohol byť celkom zaujímavým bránkarom nasledujúcim. V juniorke to aktuálne vyzerá takto. Máme tu teda nejakých hráčov aj s vyšším potenciálom, aj s nižším potenciálom. Asi to tu trošku preriedím a budeme hľadať teda lepších hráčov. Aktuálne už juniorka pre mňa nebude mať nejaký veľký význam, pretože myslím si, že keď nie na konci tejto sezóny, tak na začiatku tej, respektíve na konci tej ďalšej určite poputujeme do iného tímu v inej lige a tým pádom sa nám tí juniori ani nestihnú vrátiť, ale určite nebudem hovedo, jak sa hovorí, a budem sa snažiť samozrejme nachádzať stále ďalších a ďalších mladších hráčov, nech teda môžu pôsobiť a rásť v tomto klube aj naďalej, keď ja odídem. Úlohy a očakávania, teda klasika, aby sme nedostúpili, v FA Cup je to rovnaký cieľ ako minulý rok, aby sme postúpili do 8 finále. No a je tu aj dlhodobý cieľ, čo je pekné od nich, a uvidíme teda ako ďalej budeme pokračovať spolu aj po konci tejto sezóny. Aktuálny rozpočet si môžete pozrieť teda, že máme zhruba 21 miliónov. Čo sa týkalo predaja hráčov, tak tam sme teda predali zhruba za 40 miliónov a kúpili zhruba za 60. Na začiatku novej sezóny sme dostali celkom slušný balík, aj keď teda v minulej sezóne sme dostali mail, že za postup z Championship dostávame 8,5 milióna, čo som myslel, že sa rozplačem, ale reálne sme dostali okolo tých 60 miliónov, respektíve 50. Nie som si teraz úplne istý, ale bola to určite oveľa vyššia suma, jak som predpokladal, a tým pádom v podstate sme mohli naozaj obmeniť ten káder poriadnym spôsobom. No a to, aby ste videli, tak prehodená úroveň obťažnosti na legendárnu, a tak, jak som slúbil v minulej sezóne, ako náhle postupíme do Premier League, tak obťažnosť pôjde hore na legendárnu. Rozmýšľal som, že aj dĺžku polčasu by som možno zvýšil na 5 minút. Uvidíme v tých úvodných zápasoch, ako to pôjde, a keď tak zvýšime. Môžeme sa mrknúť, ako to vyzerá s trénermi našimi aktuálne, takže vidíte, že máme dosiahnuté v podstate také 2/3 z toho, čo potrebujeme k ideálu, ale myslím si, že celkom fajn. Tréneri sú viac menej pretrenovaní, skoro všetci, aktuálne teda niektorých tu máme aj menej skúsených, ale to vôbec nevadí. Myslím si, že na úvod stačilo a ja osobne už sa veľmi teším na úvodný výkop proti Sunderlandu. Hráme doma a podľa mňa to bude naozaj veľmi zaujímavý zápas. Je super, že sme nedostali na začiatok nejaké City alebo podobné veci, takže môžeme sa ísť rovno vrhnúť na zápas. No ale aby som ešte nezabudol na poslednú vec, tak ideme sa pozrieť, ako sme dopadli v príprave, keďže tu som nenatáčal. No a v príprave sme dopadli, myslím si, že vynikajúco. Prvý zápas jednoznačný 3-0, druhý zápas proti Janovu trošku náročnejší, ale podarilo sa ho zvládnuť. Myslím si, že okolo 80. minúty padol vyhrávajúci teda gól z našej strany, ale nebol som úplne spokojný s výkonom. No a následne sme remizovali 2-2. V každom prípade nám to stačilo na výhru v pohári, takže sme získali aj nejaké financie. Prípravu som nenatáčal, myslím si, že síce mohla byť zaujímavá trošku, ale chcel som sa v tej kariére posunúť ďalej a hlavne som chcel poskúšať tých mladíkov a naozaj niektoré tie výkony a zápasy neboli úplne okuláhudiace a tým pádom som to proste chcel len prebehnúť, mladíkov poslať na hosťovanie, vyskúšať tých hráčov, obmeniť ten káder trošičku, nech sa zabehnú noví. No a v podstate týmto štýlom sa môžeme posunúť rovno na úvodný zápas. Ale keďže už sme tu, tak môžeme kúknúť aj na to, ako vyzerá náš úvodný los
A teda myslím si, že celkom priateľský. Máme tu doma Sunderland, ďalej sme vonku na Foreste, pohár proti Derby County v Carabao Cupe, to je super, to je vlastne tým z minuloročnej vlastne súťaže našej Championship. A ďalej je tu teda Southampton, proti ktorému hráme doma na konci mesiaca. Super, to vlastne bude už aj finálna uzávierka. I rozmýšľal som ešte nad jednou posilou, ale no, uvidíme. A teraz sa už poďme vrhnúť na ten zápas a poďme sa pozrieť na základnú zostavu. Základná zostava teda zostane takto, nebudem ju meniť. Myslím si, že niektorí tí hráči, ktorí prišli si v príprave naozaj vybojovali tú miestenku, sú výrazne lepší ako naši alternujúci hráči, respektíve nie že výrazne lepší, ale zdali sa mi proste byť živší a bolo to trošičku zaujímavejšie s nimi, takže preto táto základná zostava samozrejme. No a môžeme sa podľa mňa ísť rovno na to vrhnúť. Vynikajúce. To sa naozaj veľmi teším, že aj naši fanúšikovia si uvedomujú, aká veľká posila on pre nás môže byť. Verím, že sa nám podarí uspieť a že v úvodnom zápase nesklameme. Keby sme aj prehrali, nič sa nestane, samozrejme hráme proste vyššiu súťaž, ale ja verím, že budeme chcieť naozaj podať čo najlepší výkon, že aspoň sa nebudeme musieť hanbiť za to, čo urobíme a čo odohráme, to je dôležité, aj keď možno s negatívnym výsledkom, ale to vôbec nevadí. Ja vám verím, chalani, a poďme sa pozrieť na zostavy. Tu už bude naša zostava s Martinom Dubravkom teda v bránke. Rozloženie defenzívne viac menej, ale zároveň aj ofenzívne, takže je to taký mix stratégií. Ja pevne verím, že bude úspešný. No a Sunderland formácia 4-3-3. Samozrejme tiež som nad ňou rozmýšľal, ale myslím si, že táto formácia, ktorú hráme my, je aktuálne z týchto dvoch lepšia, teda pre mňa, na našich hráčov. No a uvidíme. Je tu úvodný výkop, držte palce a poďme na to. Začal by som trošičku očukávanie, nech sa trošičku zoznámime s tou loptou a uvidíme, nebudeme príliš zbrklí, ale samozrejme ideálne si ju tu nedržať ani hodinu, nech neurobíme nejakú chybu. Lerma skúsi na stred na Delebashiruho a tu už si zabieha strelec, ktorý skúsi vystreliť a je to úvodný gól po 5 minútach z prvej akcie proti Sunderlandu, tak toto som absolútne nečakal. To je naozaj fantastický úvod do zápasu a počkal si Lerma na tú prihrávku, ak sa nemýlim správne, si zabehol Dávid načasované a z prvej to trafil z voleja, no tak toto je naozaj jednak aj šťastie, ale môžeme to nazvať aj umením. Výborný. A tuto nejakí duchovia, fajn, okej. Výborne, no tak od 6. minúty vyhrávame, to je nečakané, ale samozrejme vítame to. Ale uvidíme, aby sme neostali zbrkli. Teraz Alexander Bach si zabieha, ťahá to trošičku dopredu. Skúsime ešte raz vystreliť spoza 16, ale to sa nám nepodarilo, aj keď myslím, že Morris si nabiehal celkom dobre. Teraz skúsime na Delebashiruho a uvidíme, lebo s ním by som chcel naozaj skúsiť vystreliť z diaľky a to sa mi aj podarilo, ale lebo predsa má aj tú razantnú strelu, ale na to je taký trošičku akože zavalitejší, nemotornejší, čiže predpokladám, že to s ním nebude úplne najjednoduchšie si vytvoriť ten priestor, ale keď si ho už vytvorí, tak tá strela podľa mňa bude stať za to. Lerma, Delebashiru, skús vystreliť spoza hráča. Prudká strela. A teraz by sme to mohli skúsiť. Tak, teda to vyzeralo zaujímavo. Skúsime to centrovať a uvidíme, čo to spraví. Malanda, hlavička, ale nevydarená, respektíve zrazená rovno do rúk bránkára. Vyzeralo to
až tak zle. Ale pevne verím, že chalani budete trošičku aj v obrane sa zameriavať na to, a výborný blok, aby ste ukázali svoje prednosti, aj keď teda tam minimálne na ten stred obrany žiadna posila neprišla, ale to práve preto, lebo som dôveroval chalanom, že to zvládnu. Teraz prihrávka celkom zaujímavá a Delebaširu je silný, ale nezvládol to tak, jak som si to predstavoval. A teraz skúsi strelu z diaľky. Možno ešte dorážka. Je tam dorážka Davida Strelca. Fantastické. 2-0 po 30 minútach v úvodnom zápase. Wow, to bol Elmala, ja sa ospravedlňujem. Myslel som si, že to bol David Strelec. Takže Elmala, fantastická robota na tej ľavej zálohe. A výborne pozične, to sa veľmi teším. Ešte raz sa ospravedlňujem, myslel som si, že to bol David, kto tam takto pozične zastal svoju úlohu, ale fantázia čistá. Skúsme to s Elmalom potiahnuť teraz a odcentrujeme. Skúsime tú hlavičku. S Whittakerom, nebolo to zlé. Ale bol tam tiesnený hráčom, obrancom, takže nebolo to ani pravdepodobne úplne možné, ale mohol sa presadiť, no možno keby bol trošičku vyšší. Teraz Delebaširu skvelé pozične. A skúsime odcentrovať, ale nepodarilo sa. Prihrávka na Elmalu, ten by mohol tu aj vykľúčkovať hráčov trošičku. Teraz veľmi dobre. Skúsime vystreliť, ale to bol len taký pozdrav bránkarovi. To bolo zbrklé a zbytočné. Ale máme tu už koniec prvého polčasu. Verím, že už sa nič dôležitého nestane zásadného. A hlavne, že sa to nebude naťahovať 1 minúta na 10 minút. Výborne. Vidíme sa v druhom polčase, priatelia. Vítam vás späť a teda vyhrávame 2-0 po prvom polčase, čo je absolútna fantázia. Povedali sme si nejaké slová, ktoré by nás mohli zase posunúť trošičku vpred v šatni, lebo nehráme vôbec zle, ale sú tam medzery, ktoré by sme nemuseli mať. Takže ja pevne verím, že to v druhom polčase zlepšíme a uvidíme, no. Toto som nezvládol s ľavým obrancom, ale perfektný blok a potrebujeme to vysunúť dopredu. Teraz to skúsime potiahnuť s Elmalom, urobíme si to nejakú kľúčku. Prihrávka do behu nevyšla s Delebaširom, ale to nevadí. No hovorím, není to úplne dokonalé, strácame lopty, ale tak ja si myslím, že to je ešte naozaj to zohratosťou, že ju nemáme na takej úrovni. Teraz výborný návrat Delebashirho do obrany a skúsime vysunúť Whittakera dopredu. Ale neudržal tú loptu, no tak Whittaker, to som nečakal. 58. minúta, poďme striedať. Strieda je super. No, ja som vymenil zatiaľ Davida Strelca za Zeného. Je David dosť unavený, takže to bol ten dôvod, inak hral výborne. A teda išiel dole Elmala a prišiel mesto neho McGree. Skúsime s Whittakerom ešte nejakú chvíľku vydržať, možno sa im podarí tá ich chémia zopakovať z minulej sezóny, kde naozaj Whittaker centroval a McGree hlavičkoval a podarilo sa im, alebo respektíve dorážal z voleja a fantastické góly sa mu podarilo dať. Takže uvidíme, a keď nie, tak pôjde určite Pedro de la Vega do zostavy. Ale teraz pozor, pozične v obrane, výborne Alexander. Skúsime s Whittakerom to potiahnuť teraz. Prihráme mu. Toto bol faul. Center na druhú stranu. Že by sa to podarilo? Škoda. Škoda naozaj. Som si myslel, že hneď pri prvom centri, ale to by bolo trošku naivné. Výborná robota od obrancu. McGree skúsime. Tak skúsime ocentrovať na opačnú stranu. Či to niečo nezmenilo. Všetko rovnaké stále. Výborne. Skúsme ešte zatlačiť, kým tu máme hráčov, keď tak ich vystriedame. Nech sú trošičku možno
možno urobia nejakú chybu ešte v závere, ako aj spravili a Whittaker skúsi vystreliť. Je to 3-0, 3-0 naozaj. Rozdiel triedy. No a striedame ofenzívneho záložníka, pravú zálohu a teda aj Morisa na tej defenzíve. Pustíme tam našu novú posilu ďalšiu a verím, že bude veľmi úspešná. A teda si to ten Zenit trošičku predkopol, aj keď teda samozrejme 3-0 absolútne pre mňa nečakaný výsledok. A videli ste, hrám to na legendárne, je to vidieť aj pred každým zápasom, takže neklamem. Ale tak podarilo sa, no, urobili zo pár chýb, našli sme tie medzierky v tých obranných priestoroch, no a proste sme ich potrestali, žiaľ. A teraz zase chyba. Už samozrejme hrajú krči, takže to je pochopiteľné, teda teraz De La Vega fantasticky skúsi vysunúť Zeného a ten skúsi vystreliť a nebol to dokonca ani offside, takže tak, strieda super. No a my skúsime odcentrovať a nepodarilo sa vystreliť. Skúsime vystreliť z Nipanu z diaľky a škoda. Tieto z diaľky strely mám naozaj veľmi rád a keď sa zadaria, tak vedia byť aj nádherné, takže teraz skoro sa nám podarilo obrať o loptu supera. Ani nemám nastavenú nejakú defenzívnu taktiku, hráme na, myslím si, že klasické našej výchozí. Neviem, jak sa to povie po slovensky, pardon. Offside. Myslím si, že ale už aj koniec zápasu, takže asi už len odcentrujeme bránkarovi, pozdravíme ho. A koniec zápasu, výborne, takže úvodný zápas vyhrávame 3-0. Myslím si, že prekvapujúce, ale samozrejme nás to veľmi teší. No a bolo tam ale veľa chýb, napriek tomu výsledku nemôžeme byť úplne spokojní s výsledkom, respektíve s výkonom, ale super, takže ja gratulujem chalanom, no a toto je naozaj kameň, na ktorom môžeme stavať. No a ako vidíte, tento pohľad na tabuľku je absolútne fantastický, pretože po prvom zápase vedieme Premier League, prosím pekne priatelia, čož je absolútny zázrak. Samozrejme nič to neznamená, ale teda je to nádherný pohľad. Po prvom zápase máme 3 góly vstrelené, 0 dostaných, takže rozdiel skôr je 3-0 a sme jediný tým aktuálne zatiaľ v tabuľke, ktorý takto to má, takže preto ju vedieme. No a Sunderland, proti ktorému sme hrali, teda dostal najviac gólov, takže oni sú poslední, ale hovorím, prvý zápas absolútne samozrejme nič neznamená. V každom prípade je na to pekný pohľad. Fajn, ja si myslím, že môžeme rovno skočiť do druhého zápasu proti Nottinghamu Forest a rozmýšľam, že ako bude vyzerať zostava. Poďme sa na to pozrieť, samozrejme bude hrať veľkú úlohu aj únava a myslím si, že dostanú šancu aj ďalší hráči. Elmala super, ale McGree ho tam vyskúšame aktuálne, strelec je unavený, takže myslím si, že to by mohlo byť fajn. A že by som ho tým pádom aj skorej strieľal, samozrejme, záleží od toho čo bude predvádzať na tom ihrisku asi. Ale určite tam chcem skúsiť Lipana, pretože to je náš mladík, ktorý minulú sezónu ukazoval fantastické výkony, zobrali sme ho z Manchesteru City za pár miliónov, takže ideme ho určite skúsiť. Tieto cutscény sú naozaj vydarené v tejto hre, takže sa veľmi teším, že aspoň niečo je tam fajn. No a teda úvodný výkon máme za sebou. Mali ho samozrejme domáci a ja pevne verím, že podáme obdobný výkon ako v prvom zápase
a že nebudeme sa mať za čo hanbiť. Tak, jak som spomínal, nie je, samozrejme je dôležité vyhrať, ale nie je dobré, keď ten výkon je taký, že sa musíme hanbiť. Tuto hneď prvá strela od nášho supera, výborne, tak to je zaujímavé. Dubravka a jeho prenesenie na McGreeho. A uvidíme, kade to bude lepšie, že či po krajoch alebo stredom. Skúsime. Nebola to zlá prihrávka od McGreeho, dobre si tam zabiehal náš stredný záložník, ale nebolo to až také vydarené, ak by to mohlo byť. V každom prípade máme celkom tlak, nebudem ho ešte aktuálne zvýšovať zbytočne, lebo potom by sa hráči príliš skoro unavili. V každom prípade ale určite potrebujeme na nich vyvíjať tlak, keďže sme... Naša taktika je gegenpress, proste gegenpress, hej, hovorí to samo za seba, takže chalani ideme presovať. Lerma, celkom zaujímavá prihrávka. Whittaker, Alexander Bach, skúsime odcentrovať a uvidíme čo to. Boris dostal zaujímavé príležitosti, ale výborne zblokovaná obranou strela, ale fantasticky, aj spracovanie dobré, myslím si, že by možno aj trafil v ránku. A teraz sme prepadli, to nie je dobré. Nottingham nás môže potrestať, takže chalani vraciame sa, Malanda skvelé naozaj. Výborne teraz robota od našej defenzívnej zálohy, ale McGree to nepresadil sa tak, jak by som potreboval. A teraz výborná kľúčka, ale Dojk sa fantasticky vrátil, takže poďme. Nipan na McGreeho, načasované správne. A teraz to McGree zase zmrvil, perfektne ho tam zdvojili. A super, mal, teraz výborná robota. Teraz to skúsime. Prihrávka na útočného Dávida, ale bol tam veľmi dobre tiesnený, nepresadil sa, takže z toho nič nebolo. Teraz výborná robota od nás, ale nedostačujúci, nedôrazný bol nakoniec ten hráč. Takže z toho zase nič nebolo. A iba si to tu kopkajú, Pane Bože, hrajte chalani, však veď čo ste. A teraz pozor, vážna šanca supera na kraji. Uvidíme, čo s tým vymyslí. Samozrejme vymyslel s tým perfektne veľa vecí, to my nie sme schopní takéto niečo vymysleť. Tak toto bolo tesné, skoro nám ju zobrali. Výborná práca teraz, ale David presadí sa proti obrancovi a teraz už len z uhla, ale toto si veľmi zmrvil, kámo. No a vyzerá to tak, že polčas je za nami, 0-0. Myslím si, že to nebolo vôbec ideálne. Vítajte späť. No a urobil som jednu zmenu. Vystriedal som Davida Strelca, keďže bol aj unavený pomerne, ale ani sa mi jeho výkon až tak nezamlúval dneska. Nebolo to úplne ideálne a verím ale, že to nič neznamená samozrejme, len proste som potreboval vystriedať Davida, to je celé. Teraz skúsime odcentrovať a ten McGree tam furt kúká. On tam nakúka proste, on to tam vie. Nipan, výborná robota, ale finálna prihrávka nie je ideálna. Skúsime ich teraz zatlačiť, že či sa nám nepodarí s tým tlakom niečo nejakých donútiť k nejakej chybe. Ale vedia sa dobre zbaviť tej lopty, aj keď na nich tlačíme. A teraz ale sa im to nepodarilo. Nie, toto bola škoda. No, útoč. Výborne od Dojga. Dojg naozaj predvádza perfektné výkony. Skúsime odcentrovať na opačnú stranu. A Whittaker by mohol skúsiť hlavičkovať, ale to sa mu nepodarilo. Máme loptu, chalani, to je dôležité. A skúsime... To sa mi nepodarilo. No, je to také nemastné, neslané ten výkon, musím povedať.
Nie som úplne spokojný, ale nevadí. Je to... Hráme na superovom ihrisku, ešte stále sme na začiatku sezóny a môžeme mať aj trému, hlavne niektoré posily, niektorí hráči. Takže ja verím, že to sa dostaneme do tej správnej nálady, správnej formy, ale samozrejme neočakávam, že túto sezónu budeme nejakí ašpiranti na nejakú európsku súťaž alebo niečo podobné, pochopiteľne, hej, takže v každom prípade verím, že si neurobíme hanbu a uvidíme, akým spôsobom sa nám podarí potom vlastne sa presadiť aj ako trénerovi. Skúsime ocentrovať, nebolo to zlý center, ale budeme musieť už aj striedať podľa mňa. Chceme by to trošičku ešte ich vyšťaviť predtým. A zase fantastická robota Dojga. Skúsime odcentrovať dopredu, ale ten center nebol vydarený vôbec. Skús vystreliť, Alexander. Škoda. Ale nebolo to zle myslené naozaj. Teraz sa nejakým záhadným spôsobom Lipan dostal do útoku a je to tam, tak toto prepadla obrana naozaj, toto bola obrovská chyba naozaj obrancov, ktorí tam nechali nášho ofenzívneho záložníka sa ponevierať poza ich chrbty a toto, akože vyzeralo to aj na offside popravde, ale fantastická robota, naozaj fantastická. A razom vyhrávame. A ja som zabudol vystriedať. No nevadí. Ja verím, že to tiež má asi svoj zmysel, keďže onedlho hráme, ak sa nemýlim, proti Derby County Carabao Cup. A to by bolo fajn, že by sme mali naozaj oddychnutých hráčov. Lebo myslím si, že máme celkom široký kader na to, aby sme mohli odohrať viacero súťaží, aj teda Carabao Cup, aj FA Cup. A keď sa nám minulú sezónu podarilo v FA Cupe ísť až do finále, tak prečo by sme túto sezónu naozaj nemohli ašpirovať aspoň na nejakú zaujímavú priečku. A v Carabao Cupe, ktorý pre mnohé týmy není ani taký dôležitý, teraz skvelá robota od našich obrancov, ale nedokončili dokonca. Výborný blok. Sme späť. No a ako som teda spomínal, aby som to dohovoril, teraz výborná robota El Mala, potiahni to a skús vystreliť. Výborná robota, aj keď teda očakával som, že to nepadne. No skúsime to odcentrovať a uvidíme, čo to spraví. Dojk, nepodarilo sa vystreliť, ale to vôbec nevadí. V každom prípade vyhrávame aj v našom druhom zápase proti Nottingham Forestu. Takže vidíte nespokojných superových divákov. Naozaj nespokojných. No a to by sme mali, priatelia, takže myslím si, že slušný začiatok sezóny. Naozaj dva zápasy, ktoré sú nečakané, teda ako dopadli hlavne ten úvodný, ale samozrejme absolútna fantázia, veľmi sa to teším. Chalani sa začínajú zohrávať, takže myslím si, že na úvod perfektné. Ja vám určite ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Ak sa vám video páčilo, budem vďačný za akýkoľvek komentár, za akúkoľvek interakciu, like, odber, samozrejme. Sledujte ďalšie videá, respektíve aj tie predchádzajúce, ak ste nevideli. Mrknite či už na začiatok predchádzajúcej sezóny, alebo na ten na to medzisezónne obdobie, na tú prípravu. Tam sa naozaj toho udialo veľa a teraz to vlastne začal ten štart naplno a vďaka tomu, čo sa v podstate udialo v tej medzisezónnej príprave, tak sa nám ten štart takýmto spôsobom podaril. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne za sledovanie, za pozornosť, za akúkoľvek interakciu, ako som spomínal, like, komentár, čokoľvek. Ďakujem veľmi pekne, no a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.